V slovenskom Rudohorí, neďaleko Gemerskej Polomy, leží jedno z najväčších ložisk masnenca v Európe. Bohužiaľ, práve s týmto ložiskom sú spojené obrovské právne spory, na základe ktorých žiada súkromný investor od Slovenskej republiky stovky miliónov eur. Niekto sa vyhráža arbitrážou vo výške 15 miliard korún. Ja si neviem predstaviť, nejakí ľudia, nejakí jedinci útočia na tento štát. I strongly believe that sooner or later we will get our right and get the mine back. We are standing here in front of the main access to the mine. This is the Stolner Elisabeth called, which is 4,200 meters long. Masnenec má veľmi široké použitie. Jeho základné použitie je v papierníckom priemysle. V podstate sa používa ako plnidlo. Podzemná ťažba nerastov v okolí tradične banického mesta Rožňava je roky v útlme. Výnimkou je nová baňa pri Gemerskej Polome, v ktorej sú obrovské zásoby najmäkšieho známeho nerastu masnenca. Ten sa okrem papierníctva používa pri výrobe farieb, plastov, potravinárskom aj farmaceutickom priemysle. This material here in Gemerska Poloma is famous for its quality and high purity and high whiteness. Práva k dobývaciemu priestoru v Gemerskej Polome vlastní firma VSK Mining SRO so sídlom v Košiciach. Jej majiteľmi sú ťažobná spoločnosť Schmidt Industry Holding z Rakúska a cyperská USK Mining. Teraz baňa je pripravená do ťažby. To znamená, že teraz prebehla testovacia ťažba. Vyťažili sme zhruba nejakých 10 000 tón. Plány VSK Mining však komplikujú súdne spory. Nárok na ťažbu masnenca si totiž robí aj rožňavská firma Rozmin SRO, ktorá práva k dobývaciemu priestoru získala už v roku 1997, a to prevodom zo štátnej geologickej služby. Firma Rozmin však prerušila práce na sprístupnení ložiska už v začiatkoch a koncom roku 2004 tak o svoje práva prišla. Štát dal toto veľké a bohaté ložisko, jedno z najväčších, najbohatších v Európe, fakticky gratis, aby firma začala ťažbu. Žiaľ Bohu, s ťažbou sa počas 7 rokov nezačalo. Podľa banských úradov firma Rozmin svojou nečinnosťou nedodržala 3-ročnú zákonnú lehotu, v ktorej mala začať masnenec dobývať. Štát má pritom záujem masnenec ťažiť, pretože mu firmy za to platia, aj keď podľa kritikov nízke poplatky. A geologický prieskum stál štát nemalé peniaze. Štát investoval 25,6 milióna korún na asi 25 000 metrov vrtov, okolo 40 vrtov bolo odvrtaných. Podiely vo firme Rozmin, ktorá prišla o svoje práva, vlastnia zahraniční investori. Ide najmä o spoločnosti Eurogas z Rakúska a Belmont Resources z Kanady. Je to práve Eurogas, ktorá chce žalovať Slovenskú republiku kvôli zmarenej investícii v medzinárodnej arbitráži vo Viedni. Škodu si vyčíslila na gigantickú sumu 500 miliónov eur, čo je v starej mene 15 miliard korún. Podľa ministerstva hospodárstva na takéto peniaze Eurogas nemá žiadne právo. Je to ako tak, že by chcela dostať náhradu za to, čo nevyťažila. Vlastne dostať to vo forme súdneho sporu a nie vlastnou ťažobnou činnosťou. We are in contact with the governments, with the finance ministry and the Ministry of Economy, and I'm sure we find a solution. Otherwise we have to go to arbitration and then have somebody else to decide what is right and what is wrong. Je to proste niečo neskutočné, čo som ešte sa ja historicky aj nestretol, aby niektorá spoločnosť, ktorá svojou vlastnou nečinnosťou žiadala v rámci arbitrážneho konania odškodné od štátu. Podľa firmy Eurogas však ide o reálnu škodu, ktorú jej nezákonným odobratím práv k dobývaciemu priestoru spôsobili slovenské úrady. Odvoláva sa pritom na medzištátnu zmluvu Slovenska a Rakúska o ochrane investícií. We have, for example, a talc delivery contract with Mondo Minerals, one of the largest talc refiners in the world, to deliver talc once Rozmin receives the mining rights back. Neviem o tom, že by nejaká bilaterálna zmluva rušila zákon suverénneho štátu, v tomto prípade banský zákon, kde bola požiadavka, aby začali do 3 rokov ťažiť. Oni sa ani nepriblížili k tomuto ložisku. Podpísali zmluvu na dodávku 60 000 tón masnencovej suroviny ročne,
čo je pre mňa úplne prekvapujúce, ako môže niekto s niekým podpísať zmluvu, keď ten druhý nevlastní dobyvací priestor. It is worldwide known that Gemerska Polymer is one of the largest, if not the largest and purest talc ore body in the world, and we let the experts decide what it's worth and what it's not worth. Zatiaľ je snaha všetko vyriešiť v rámci zmierovacieho konania. Veríme, že to nedôjde až tak ďaleko, aby sme museli tento spor riešiť na arbitrážnom súde. Zatiaľ, čo Eurogaz hrozí arbitrážou, jeho dcérská firma Rozmin chce získať dobývacie práva naspäť na slovenských súdoch. Už v roku 2008 Najvyšší súd rozhodnutia Banskej správy pre procesné chyby zrušil. Obvodný banský úrad v Spišskej Novej Vsi aj hlavný banský úrad však opäť rozhodli, že k ložisku Mastenca nemá firma Rozmin žiadne práva. Firma podala opäť žalobu, a to na Krajský súd v Košiciach, ktorý ju zamietol s tým, že Rozmin v zákonnej lehote Mastenec dobývať nezačala a o svoje práva prišla oprávnene. To je v podstate otvárková rampa, ktorú začala robiť spoločnosť Rozmin v roku 2000, ale žiaľ po vyrazení nejakých 93 metrov a ukončenia skladu výbušnín, ktorý je tam v podzemí, sa práce ukončili a ďalej sa v tomto nepokračovalo. Zvrat nastal v máji tohto roku, keď Najvyšší súd rozsudok z nižšieho súdu zrušil a vec už po druhýkrát vrátil na rozhodnutie banským úradom. Ich postup označil za nezákonný. Podľa neho totiž banské úrady svoje tvrdenie, že firma Rozmin nezačala s dobývaním, nepreukázali po právnej stránke dostatočne. We did not expect this kind of decision. But on the other hand, we see a big opportunity and a big chance now to proceed with this legal case very detailed, and we are convinced that all the arguments from the opposite party can be eliminated. Spoločnosť Rozmin tvrdí, že postup Banskej správy bol v ich prípade čudný, pretože sa na práce smerujúce k začatiu dobývania Mastenca reálne pripravovala. Práve preto v máji 2004 aj požiadala o obnovenie banského oprávnenia, ktoré od banského úradu aj dostala. We have an order in favor of Rozmin dated May 31st, 2004, in which the mining administration at Spišská Nová Ves granted the mining rights to Rozmin until November 16th, 2006. And we don't know why they took away the mining rights in December 2004. Aj v tomto mesiaci v decembri bola urobená aj kontrola obvodného banského úradu na lokalite, ktorá konštatovala, že práce prebiehajú a nie sú porušené žiadne právne predpisy. A bolo potom úplne záhadou, že o pár týždňov náhodou, ja osobne som sa dozvedel, že vo Vestníku vyšlo oznámenie, že nám dobývací priestor odoberajú a je vypísané výberové konanie na určenie dobývacieho priestoru inej organizácie. Banské úrady však zdôrazňujú, že trojročná lehota na začatie dobývania vôbec nesúvisí s dobou platnosti banského oprávnenia. Inak povedané, aj s platným banským oprávnením musí začať firma včas neraz dobývať, čo spoločnosť Rozmin neurobila. A je jedno, či jej na to chýbali peniaze, alebo za tým boli iné dôvody. Za 7 rokov ani 1 tona, ani 1 gram. To znamená totálna strata pre štát. Podľa firmy VSK Mining, ktorá vlastní dobývacie práva v Gemerskej Polome v súčasnosti, je rozsudok Najvyššieho súdu absurdný. Keď sa totiž niekto príde pozrieť priamo na miesto, kde pôsobila firma Rozmin, nájde len začatú stavbu prístupu k ložisku. Najvyšší súd však argumentuje tým, že v banskom zákone donedávna chýbala definícia toho, čo to vlastne dobývanie je. Banské úrady budú musieť teraz lepšie zdôvodniť, prečo podľa nich k dobývaniu nedošlo. Ľudia, ktorí v baníctve pôsobia a ktorí trošku tomu rozumejú, vedia, čo to dobývanie je. Žiaľ Bohu, Najvyšší súd zrejme do takej hĺbky problematiku Bansku až nepozná, preto sa nemôže k tomu ani nejako relevantne vyjadriť. Dalo sa to aj vysvetliť tak, že dobývanie je vlastne banská činnosť, ktorou sa chceme dostať k ložisku. To je problematické a nakoniec to konštatoval aj Najvyšší súd, ktorý to takto v tom svojom rozhodnutí napísal. Myslím si, že obvodný banský úrad v Spišskej Novej Vsi po riadnom preskúmaní tohto rozsudku dospeje k takému poznaniu, že dokáže obhájiť svoj názor, že spoločnosť Rozmin v dobývacom priestore nedobývala. Vidíte sám, veď
tiež už toľko tomu rozumiete, že keby prišli sem sudcov Najvyššieho súdu, tak musia pochopiť, že tu nemohla byť žiadna polemika o tom, či tu nejaké dobývanie bolo robené alebo nebolo, keď táto úpadnica, môžete si to natočiť na kamere, je zatopená vodou a je vyrazených 93 metrov. V súvislosti s rozsudkom Najvyššieho súdu dokonca podal Peter Čorej zo spoločnosti VSK Mining trestné oznámenie Úradu boja proti korupcii. Odvoláva sa pritom na e-mailový list šéfa firmy Eurogas Wolfganga Raubla tretej osobe, ktorý má dokazovať, že ide o špinavú hru. Dosť dlhú dobu pracujeme veľmi blízko s najvyšším sudcom na Slovensku, s jeho kanceláriou v Bratislave a s hlavnou pobočkou protikorupčnej polície Slovenskej republiky, aby sme dostali Čoreja a jeho kumpánov tam, kde patrí. Takisto vedia, že Čorej podplatil bývalého ministra slovenskej vlády, preto podľa mňa je iba otázkou času, kedy dostanú Čoreja a jeho spolupáchateľov do basy. Polícia tento prípad zatiaľ len preveruje. Podľa Wolfganga Raubla však ide určite o falzifikát mailovej komunikácie a zverejnené údaje nie sú pravdivé. Členovia Senátu Najvyššieho súdu nám poslali len krátku reakciu. Žiaden z členov v predmetnom senáte nemá takéto informácie. Akékoľvek úvahy o korupcii alebo nezákonnom postupe striktne odmietame. V každej veci, aj v predmetnej, rozhodujme vždy len na základe zisteného skutkového stavu, Ústavy Slovenskej republiky a platného právneho poriadku. I believe very strongly in freedom of justice in the Slovak Republic, even if it hasn't been in the past. O podozreniach z korupcie však hovorí aj druhá strana, spoločnosť Rozmin, pričom naopak tvrdí, že práve postup banských úradov proti jej záujmom mohol ovplyvniť záujem konkurenčnej spoločnosti dostať sa k lukratívnemu ložisku. Prípad vyšetruje Úrad boja proti korupcii. Podľa predstaviteľov firmy na nich v roku 2005 údajne robil nátlak aj vtedajší minister hospodárstva Pavol Rusko. Ten však tvrdí, že prezentoval už platné rozhodnutie banských úradov. Prešiel čas alebo lehota, dokedy mali finančne zabezpečiť ťažbu. No a v záujme vlastne aj hlavného banského úradu, a teda aj ministerstva, a teda aj štátu, podľa môjho názoru bolo, aby sa ťažilo a nie čakalo, až sa bude ťažiť. Spochybňovanie práce nielen mňa, ale aj mojich kolegov takýmito, by som povedal, udaniami považujem za necelkom v tejto situácii opodstatnené. V súčasnosti v trestnej veci nikto nebol obvinený a vyšetrovateľ čaká na právnu pomoc Lichtensteinska, o ktorú požiadal. Firma Rozmin upozorňuje aj na ďalšie chyby úradov. Obvodný banský úrad totiž zverejnil výberové konanie na určenie dobývacieho priestoru inej organizácii už 30. decembra 2004. Najvyšší súd konštatoval, že to bolo jeden deň pred uplynutím zákonnej lehoty. Banský úrad však zdôrazňuje, že samotné vyhlásenie výberového konania na nečinnosť firmy Rozmin nemalo žiaden vplyv. Obvodný banský úrad má za to, že či takéto počítanie lehôt bolo správne alebo nebolo správne, nebude komentovať. Ide o to, že v zákonom stanovenej lehote spoločnosť Rozmin aj tak nedobývala. Výberové konanie bolo vypísané pred uplynutím tej trojročnej lehoty. Isté, je to otázne, že to bolo 1 alebo 2 dny, ale on skrátka neskúmal, či Rozmin má záujem v tom ložisku pokračovať. Ak by spoločnosť Rozmin relevantným spôsobom preukázala, že napríklad 31. decembra 2004 začala ložisko dobývať, obvodný banský úrad jednoduchým úkonom by výberové konanie zrušil. Trebalo by minimálne rok a pol na to, aby sa ukončilo toto banské dielo, až potom by sa mohla vlastne započať ťažba. Olejom v ohni je v tomto prípade skutočnosť, že o právo ťažiť mastenec v Gemerskej polome sa bijú bývalí spolumajitelia spoločnosti Rozmin, ktorí sa navzájom rozhádali. Výberové konanie totiž vyhrala malá účtovnícka firma Economy Agency RV. Firmu vlastnil práve bývalý spoločník firmy Rozmin Peter Čorej a jeho manželka. Ten istý Peter Čorej dnes zastupuje konkurenčnú spoločnosť VSK Mining, ktorá v Gemerskej polome ťažbu pripravuje. The rights to one of the largest ore bodies in the world in the soapstone area was given to a small bookkeeping company. We have our doubts if everything went right. Ja na tomto projekte robím už 20 rokov. Ho poznám detailne, pracoval som na tejto otvárke, fyzicky som ju dokonca realizoval, vrtal som tu všetky to vrty dookola, pripravil som projekt na otvárku štvoľňov. Myslím si, že sa trošku v tej problematike vyznám.
Spoločnosť Economy Agency RV sa neskôr zlúčila s firmou VSK Mining, ktorá začala budovať štvoľňu v inej lokalite. Zatiaľ investovala do sprístupnenia bane v prepočte na starú menu 400 miliónov korún. Ak by však firma Rozmin spor s banskými úradmi vyhrala, o investície by VSK Mining prišla. Bude ďalšia vyvolaná investícia minimálne tých 400-500 miliónov korún. To znamená, že radovo sa tu bude pohybovať celé okolo miliardu korún. Predpoklad, ja som kedysi robil prepočty návratnosti. Môj predpoklad pri ťažbe nejakých 100 000 tón ročne, je to možné počítať z návratnou investícií nejakých horizonte nejakých 7-8 rokov. Vzájomné obvinenia z korupcie a nervozita všetkých účastníkov sporu len ilustrujú, aké významné ložisko Mastenca sa v Gemerskej polome nachádza. Ak by si teraz štát dal toto ložisko oceniť, jeho hodnota, nevylučujem, že bude 1 miliardu eur, možno aj viacej, vzhľadom na rast cien mastencov. Keď si k tomu pripočítam investičné náklady, prevádzkové náklady a rôzne iné finančné náklady, a ložisko sa bude ťažiť 100-150 rokov, tak od nich sú už teraz odškodné 15 miliard korún, keď sa ložisko bude ťažiť niekoľko desiatok rokov. To je niečo neslychané, proste to je totálne, proste to ja to nazvem veľkým, obrovským podvodom. Spor o ložisko Mastenca v Gemerskej polome naberá na obrátkach. Nečudo, veď v hre sú peniaze viacerých zahraničných investorov. Lukratívne zásoby sú pritom majetkom štátu. Bolo by preto iróniou, keby v prípade prehratých súdnych sporov bola nakoniec v Gemerskej polome stratová práve Slovenská republika.